trošku. Mali sme kratšiu predstavku, ale v prvej časti sme vlastne povedali tému, že peniaze aj priateľstvo a láska rozhodne. A tu sme počuli, že je priateľ, kamarát, a priateľ môže byť falošný, vypočítavý, potom je tam list, nevyšnosť. A ešte to odmielo, že ak mám peniaze, mám priateľ. Čiže to sú sme sa nepriamo obidvoch, ktoré aj peniaze, aj priateľstvo. Lásky zatiaľ nedošlo. A teraz, či máte to niečo na zrednutie, alebo to, čo sme rozhodli. Ešte niečo dodať. To sme hovorili, že peniaze sme sa nepriamo obidvoch, priateľstvo. Peniaze si myslím, že my musíme to stále. Láska je láska ku knihe, láska k žene, láska je tiež široký pojem. Pojem láska sa dá tiež vysvetliť. Ja som práve myslel tým, ak som dal tú tému, že láska k žene. Priateľstvo a láska. Môže byť aj priateľstvo kniek. Kniha je priateľ človeka. No, ale ja som to myslel týmto spôsobom. No, myslím, že to už musí byť pozaj, že si človek. No a existuje nejaká láska k blížnemu? Áno, láska k blížnemu. Milosť blížneho ako seba samého. No. A čo to znamená? Že proste tomu blížnemu by som mal pomôcť, ak je v núdzi a ak potrebuje tú pomoc, tak pomoc bez toho, aby som od neho žiadal nejakú protislužbu. K sebe? Láska k sebe? Láska k sebe? To znamená. Že som samolúbny vlastne. Narcizmus nie, že ja som narcista, že proste, že to zúži. Ja bol, ale proste musíš mať rád pod sebe, lebo ináč, neviem. Že, napríklad tí, ktorí, ten, ktorý sa obezí, ten nemá rád pod sebe. Lebo on si neváži sám seba. A prvodradný človek by si mal vážiť sám seba. Tým pádom, že si váži sám seba, váži si aj druhých, a aj druhým to váži. Hej. Ty s tým nesúhlasíš, že? A ty to máš ako usporiadané? Láska k sebe. Nejaký divný rozmyšlienok. Starý výrok, ľudí svojho blížneho ako seba samého. Je to len láska, ja vždy pod pojmom láska k sebe si stále myslím, že človek, čo má lásku k sebe, samolúbi, že ľúbi sám seba, že neuznáva vlastne druhých ľudí. Seba dáva vlastne pred všetkých ľudí, vlastne je to také, že nikto nemá rád len sám seba. Nie však, ale práve tam ti toto vysvetľuje. Miluj svojho blížneho ako seba samého. Ak nemáš rád seba samého, tak toho blížneho nemáš rád. Ho nemiluješ, proste je ti ľahostajný. Lebo aj ty sám sebe si ľahostajný. A keď ty seba máš rád, tak automaticky máš rád aj toho blížneho. Keď sa nemáš rád, tak prečo si si dneska nevypil? Príklad. Nemám pocit, že by som vlastne musel piť. No, že vlastne mám niekoho rád a preto mám niekoho rád a budem piť, alebo keď mám niekoho rád, tak nebudem piť. Myslím, že sú nejaké vždy podmienky, že napríklad muž a žena, že žena povie mužovi, no dobre, budeš piť, rozídeme sa. To je asi na tejto úrovni.
Čiže ak, to, ak ti žena povie, že nepí, tak ty nebudeš piť? To je zase, nie, to, tam je to denné pitie, alebo príležitosne, tam už jedné pitie. Otázka bola iná. Otázka bola, že keď ti žena povie, že nepí, tak nebudeš piť? Ak mám niekoho rád, tak by som vlastne to spravil. Ak by to malo, ak by to malo ako vlastne... Ako to vydrží? Ak by to malo udržať na vzťah, napríklad je na vzťah, len by na tomto zaostalo, to sa dá, ako ľudí napríklad, viem, že prestalo. O tebe hovoríme, nie o tebe. No dobré, tak možno by som prestal. Koľko? Ako dlho sa dá vydržať, keď to robíš pre druhého a nie pre seba? No ja som to vydržal na vzťah, ale to robí som to bez druhého. Pre druhého a nie pre seba. No aj pre seba, samozrejme, lebo už mi to, už vlastne som bol v tom štádiu, keď mi to už nechýba. Potom som sa zase s kamarátmi dokopy a tak ďalej, že sa očistili vlastne. Už to potom šlo zase do rozhova. Jasne, bo Zdeno, ty to máš ako ty. Musím prísť. Ja? Hej, ty to máš ako ty kvôli druhému ochotný prestať piť? Kvôli inému niekomu? Že by ti žena povedala, že ak budeš piť, tak nebudeme spolu a keď. Áno, lenže, no, áno, ale ja... Tiež. Nepil som, čo som tu, na sváde, nepil som 3 roky. Kvôli sebe alebo kvôli niekomu? Nie, kvôli niekomu, kvôli niekomu. Kvôli, proste kvôli si, prečo by som mal, keď ju mám rád, prečo by som ja mal piť. Ale potom ma podviedla, ma podrazila a som zase, že asi nemusel, akože to by, to som ja urobil z prostosť potom. To bola moja chyba, moja spôsob. Však som si mohol povedať, no čo? Kašľať na to. Ja si myslím, že keď prestaneme kvôli sebe, tak to je pevnejšie a dlhšie to vydrží ako kvôli druhým. To si myslím. Lenže človek je tvor taký, že je vyspytateľný a vlastne niekedy tam chýba ten kročík tomu, že no a teraz si poviem a teraz nepijem. Dneska som tu, zajtra som tam. To je vlastne ten krôčik, ktorý musím spraviť. A po tom krôčiku niekedy sa stane, že človek nemá vlastne tie síly, aby sa dostal k tomu kroku. A keď mu niekto k tomu pomôže, tak ten krok vlastne spraví za informáciu. To je vlastne. Lebo aj tu je taká podmienka vlastne, aj keď neviem, ako to je postavené, neviem to presne, že v podstate, keď niekto pije, tak nemôže byť tu, nemôže byť v ubytovni. No, že takto je to postavené. Ja by som sa skôr opýtal, že prečo človek pije. Lebo ja si myslím, že dobrý sluha, zlý pán platí všeobecne. Áno. Že môj dedo si ráno dal štampedlík, naštartoval sa, ale viac druhý už nie. Zase niekde si dajú ľudia večer 20 vína, alebo si dajú pivečko. Áno, a stačí im to. Čiže ja by som dal otázku, že prečo človek pije. No, kopu ľudí pije napríklad zlej chvíle. Má kamarátov, stretne sa s nimi, kamaráti ho zvedú, pije s nimi. To ty nemôžeš vedieť, ale môžeš vedieť, prečo ty piješ. To, prečo ty kamaráti, to nemôžeš vedieť. No tak, keď som sa stretol s kamarátmi, tak vždy som sa dal na šikú kola. Keď som nebol s nimi, chodil som pravidelne do zamestnania, tak tam som zase nemal vlastne sa tomuto venovať, tomuto zvláštnemu športu. Mm-hmm. Tak čo musím. Takže zase sme pri falošných kamarátoch. No áno, vlastne to je to, lebo vždy človek, aj keď koľko razy nechce, idem, napríklad idem po meste, stretiem nejako kamarátom, no a poď, dajme si toto, dobre, človek si dá jeden pohár, potom si dá druhý pohár, potom stráti zábrany a už to ide. No to je o tom, že nemáme rádi sami seba nevážime a preto je ten kamarát dôležitejší ako ty sám. A keďže tebe sa nepáči mať sa rád, tak teba môže ovplyvniť ktokoľvek. Tak ja zase som málo vplyvniteľný, ale... Ako málo? Pred chvíľočkou si povedal, že skáči spriežal. Áno, len v tomto zase, keď vlastne má človek nejaké povinnosti, nejaké si to musím to táto to vybaviť, alebo tam a to musím spraviť, tak to ja sa zoberiem a idem. Ja, nič ma vtedy už ma nezaujíma, ja vlastne vždy idem za svojom cieľom. Mm-hmm. Aj dotrát písam, čo za svoj cieľ. Mm-hmm. A
podstate niečo som potreboval, celom vždy som šiel. Jasne. Až potom, hej? Až potom, ďalej. Už vždy, keď som napríklad nespíril, strátil som doklady, strátil som toto, telefón, kade čo sa stalo. A potom človek som prejde mu to, vytriezie troška, to potom rozmýšľa. No, keby som nebol šiel tam, nemusel sa to stať, to sa stať. Potom má človek vlastne vyčíti svedomie, ale svoje, že nikomu som nedával za vinu, nikomu som nikdy nedával za vinu, vždy som nedával sebe za vinu. Vo mne chýba, že som vlastne tu. Mm-hmm. Teba ovplyvňuje, kamaráti? Stiahnuť a piť? Hej? V tomto smere som šlapil. Ale akože nie, vtedy napríklad, keď som mal, keď som nepil 3 roky, a to aj tak, bolo, že v podstate som ani nemohol, som po troch infarktoch, takže mi povedali doktori, že ak by toto tak končil, ale tiež, napríklad chodil som aj dneska. Dneska som bol kúpiť chlap som vínu, lebo ich nechcem pustiť do Teska. Stretol som ich pri Tesku, vždy chodil kúpiť vínu. No tak hovorím, daj peniaze. A prišiel som, kúpil tam celú vínu a išiel som preč. Ty si nedal? Nedal. Prečo? No lebo som nechcel. Aj vtedy, keď som nebýval, keď som nebýval. Aj vtedy, keď som... To sa vám oplatí, kvôli tomu nebyť. Áno, prečo by som mal, prečo by som mal vidiať pre nejaký chlast, že sa ožerem, ja napríklad teraz včer, no? Že sa ožerem a ja budem za sebou na hlavičke spať a v zime. No a není to dobré, však to už si zvyknutý, to už vieš, aký to je. Ja som chodil zase na depo, hej, na letisku, do depo, tam som chodil spať. Aj s priateľkou, ktorá s ťoma kopla, proste išla ku druhému, musela na iné hviezde. Prečo išla vy? Čo sa jej nepáčilo na tebe? Čo sa jej nepáčilo? Vám poviem presne. Ona niekedy predtým, ja som s ňou bol pol roka, ale pred pol rokom ona s Dušanom chodila. Hej. A teraz začala so mnou, lebo videla, že mám peniažky. Pravidelný príjem, 167 eur, pravidelný príjem, tak začala som. Vedela, že sa viem postarať o všetko. Chodili sme tiež spávať do depóta. Lenže mne, na mňa nemohla tak hulákať, jak hulaka na duša. Dušom som opil uši, hoci mal 2 metrú výšku a 90 kg a ona šťupla a zrebe na ňu, capne mu jednu a Dušan to spopil uši. A potom, na mňa keď začala hulákať, ona je žiarlila, na vlastnú srdce ju žiarlila, chod si za Monikou. Jak už si vypila, už bolo zle. Chod si za Monikou, chod si za Jankou, chod si za tým. A ja hovorím, Valika, počúvaj tu. Keď tak budeš kecať, tak šmíkaj preč. So mnou nebudeš. Takže ja som ju vždy odstavil. A toto sa jej nepačilo. Že si nemohla robiť so mnou, čo ona chcela. Že nemohla som ho manipulovať. Mm-hmm. Mám rád, keď ženy povedlo, počúvaj, kde mohlo mi to, alebo to, hej, pohoda. Ale nie, že by rozkazal. Ja mám, není to chlava, mám 16 rokov, 5 mesiacov a 23 dní mám ocenie. A plesa som s ním dal rozkazal. A nie to, že by mne tú holku nejaký vedel rozkazoval, že keď povie pekne, počúvaj tu, vieš čo, dáme si také pravidlá, toto a toto, hej, od toho, v pohode. Si schopný dodržať, áno. Hej, ak ich príjmeš, tak ich dodržíš. Mhm. Hej, ale nie, že mi povie, no, tak to nebudeš robiť. No, konec, jak mu zvýši hlas, hej, veď jak sa hovorí, že takto som mnou hýbať môžeš. Ale ak začne som mu pieskať, pozor, užiť. Mne jediné, čo sa nepáči, napríklad, keď chlapie, že keď žena pije, tak to vlastne, že aspoň ľudku rozpovní. Po toľko rádi som zažil, že keď ženy v takom stave, tu na po ulici, že to sa nedá vlastne opísať, to sa nepatrí, ale to dobre, chlap keď sa opije, to chlap, keď žena, že
opýta, potom vyzlieka sa na ulici a takéto veci robí. Vlastne všetky zábrany skončia, hej, a za seba robí vlastne opicu. To sa kým je dáčo? No to... Divopica? Divopica, lenže vieš, u ženy je to troška iné. Rovnoprávne zbudne. Ak žena nemôže piť, to nie je rovnoprávne. Ty si to myslíš tak, že buď jeden alebo druhý, alebo nie, ani jeden, ani druhý. Uh-huh. Ja, prečo? Ja si môžem vypiť, bo ja som chlap, a ty nepí. Že ktorá si môže vypiť? Ale piť a piť je rozdiel. Piť je alkoholíkom a piť je príležitosne. Aj to je tiež. Vieš, ono z toho príležitosného sa nakoniec stane alkohol. Práve to je. Prečo, keď mám príležitosť, by som ho nevyužil, keď... Ja mám dobrú kamarátku, Gabu Prolovskú, psychologičku. A ku nej, že som sa tak chodil vykecať, keď som mal nejaké problémy a tak, hej, už som nevedel, že som bol v koncoch. Tak som išiel ku nej a vždy to sme pokecali, vykecal som sa. Ona len pozerala na mňa, hej, aký volá sa. Ona bola taká búbrava vrba. Mm-hmm. Všetko. Potom Zdenko, toto, poradila mi. Deti kapika, pouzemišie. A my som bol kľudnejší v hľadu. Vtedy je dobre, keď sa človek môže vyrozprávať. Čo si vážiš v živote najviac? Život ako tak. Ej, rád žiješ? Áno. Vážne? Áno. Čo ťa drží pri živote? Škoda, že... Mi je raz lepšie. Škoda, že tu nemám. Ale nad tým premýšľam, ako by mohli byť. Fakt? Áno. Práve, že dneska som taký ťažký deň, som vlastne, preto nemám ani takých podmýšľenov, možno by som na tým veľa som podmýšľal, čo vlastne idem spraviť. Ako to spraviť, aby ti bolo lepšie? Ty to máš ako? Už napríklad, no teraz, ešte si ja hovorím. Čer má na telefóne dobrú pesničku. Chalanovi, ktorý všetko mu padlo, že tam je pekne chyca nové šance, žigar, všetko je stratené. Teraz, to bolo, ja neviem, ako by som to nazval. Čer ma stretol na SMPčku. Tak ste sa spoznali? Nie, teraz. Aha. My sme sa už poznali dávno. Ale teraz prišiel za mnou a tam partia opiaľ. A Červ mi hovorí, poď sem. Hovorím, čo je? Poď som. Takže ti ukážem. A teraz mi začal rozprávať, že môžem bývať. Hej, a toto hovorí za 60 eur mesačne. Dobre, hneď som sa toho chytil. Dávaj, rozmiš. To bolo ozaj, aké by mi z neba poslali Čerta. On ma vlastne stiahol. Čert z neba. Čert z neba. A on ma vlastne stiahol a hovorí bok. A teraz drž sa tej šance. Prečo ja by som sa nemohol držať tejto šance, keď môžem si zarobiť? Ako si myslíš? No tak napríklad teraz, že môžeme ísť robiť. Ja, hoci ja mám invalidný dôchodok, takže ja budem môcť robiť len určité hodiny, to neviem koľko sa dá. 40 hodín týždeň. Ja týždeň, že to máš 40 hodín týždeň. 6 hodín deň. Ale ja si môžem to robiť teraz. Príklad, mám 167. Aj keď mám 60 na ubytovanie, teraz ešte dačo si prvý robím a žijem si. Čo budeš s tými 100 eurami? Čo robíš s tými 100 eurami? Keď máš ako 60 až na ubytovanie a zo 100 eur čo? Teraz je minul. Nie všetko, ešte som mal minul z minul. Ale po väčšine som išiel v hore, jak je notamene. Ivan Lovic, že budem dobrý kamarát. Čo jem? Čo jem? Budem musieť si robiť. Čiže odkladáš si peniaze? Keď som potreboval, že som za ním, Ivan, daj mi, potrebujem toľko a toľko. Vy mi pomohol. Teraz
hovorím, že to tu je správne riešenie. A ešte aj tu. A Ivan aj teraz. Priateľku, za ktorú som prišiel tu. To bola taká, to bolo zle, že ona bola vydatá. Je vydatá, tri deti. Ale my sme žili, ako bývali sme v Karlovej Vsi na podnajme. Ona má takého muža, nie veľmi sa s ním zhodne. Už mi to nie? Áno. Tak ona odišla pred neho, my sme sa vlastne v Žakovce cez koni sme sa spoznali. Ona prišla do Žakovec ako dobrovoľnička a ja ku nej hovorím, čo mám na nej sestričku, že nie, ja som tedy robil práve pri koni. No a z reči do reči toto nakoniec bolo tak, že som išiel príď do Bratislavy. Tak som prišiel do Bratislavy, tu sme boli v november. To bol december, január, február. 5 mesiacov sme ho rebírali, potom jej mama sa do toho začala štrtať. No, a ja už taký, ako ona odišla preč, tak raz ma naštartovala, som jej napísala SMS-ku, že keď ju chytím, tak ju bez teda nemáš. Fíha, tá sa musela tešiť. Nič by sme sa medzi tým aj stretli. Lenže potom jej mama nejako vymakla tú SMS-ku, udala. Ja si idem po občanský preukaz nový na Horné Krčace. Naraz pani mi hovorí, počkajte chvíľu. Čakám, pozerám dvoja na mňa sajte ložnú. Za chvíľu mi hovorí, pečne. Idem dnu a on, je si vzaj koľko môžem? Hovorí, mami, no máme tu na vás zatýkač. Teda kúkam, ja som presne. Čo je? A prečo? Keď som nič neurobil. No poznáte dám to kúkanú. Ale ne, poznám. No, napísal som jej SMS. Tedy, 3 mesiace dozadu, bum, zabrali ma do justičiaku, lebo mi hovoril, to vyšetrovať. Zdenko, keby si nemal taký paragraf, aký si mal predtým, tak tá, pošlem preč, ale si mal zlý paragraf, preto ťa musím dať do väzby. Tak 5 mesiacov a 23 dní som bol do väzby. Za vyhráš. Nebezpečný vyhráš. No. A najlepšie bolo, že som vonku z Justičáku a asi týždeň na to sedím v električke hneď z prvé miesto za šoférom a ona, neviem, takde v tým znikade išla, nastúpila do električky, ako keby som bol výfazom stvoril. Teraz nevedela, že či ma vystúpiť naspäť vonku, alebo či ma ide, ale ja kľudne, no oj, Danka. Takže ja sa nehnevam aj leba, čo to je? Ja viem, že ty nemáš to prste, že tvoja drahá mamička. Keby si mamičku stretol? Nič. Nič. Viete, nie som pomstichtivý. Lebo v tom návale zlosti si je vtedy poslal tú SMS-ku, ale v podstate... No, ale tak by som aj nech si neurobil nič. Uh-huh. A niekomu si niekedy v živote už urobil niečo? Pobol som sa s kamarátom a zabil som. Až tak? Ale ako to bolo... Peťkrát som sa vyhýbal. Peťkrát som išiel preč od mňa. A on vždy za mňa. Lebo si myslel, že keď je starší od mňa, takže... Ja som chodil 5 rokov, 6 rokov. Tak som chodil na karate. No a ja som išiel domov a on sa zabil vždy. A bratrane zatrčil na mňa. Zeme bacha, lebo mu teba za to zubím. A ja z otočky som mu kopol, asi tu som mu kopol do hlavy. Ale vedel si, že tu je smrteľná. A on padol na zem, ale tiež ten v tom návale takého, také sebeobrany. No tak najprv mi dávali 220 rúku z následkom smrti, ťažko môžem na zdraví. No a potom už, ak prišla charakteristika z mesta, do mňa, kde som chodil do karate, tak šup, rúbil mi 13. Ale by musel vám rád. 219. Vás, keď myslím, že som si prirobil, čo je to,
Ešte k tomu? Wow. Ako si si to? Tak čiž, jedli sme ráno, a kde? V noci. Jeden chrát. Ale tak hnusne chrápal. Ja som prišiel slušne ku nemu. Hovorím, počúvaj tu, otoč sa na bok, lebo chrápeš. No dobro, otočil sa na bok, bolo pohľadu. Jeme raňajky. A on teraz prišiel ku mne. Sa mi to po krku. A že čo ja obudím v noci a tak. Ale tak splnil, to je rozej splnil. Som mu svakol jednu a medzi 4 a 5 zubom som mu sám otvoril. Tak si mal navyše ešte 3, hej? Navyše 2. A už to bolo. A teraz, teraz som zase taký, že radšej poviem, dobre, choď preč, prosím ťa, daj mi pokoj, vedi na to. Už by si sa nechcel pobiť? No, čerta by som pustil. Čerta, čerta som dva razy vymastil. A trenuješ ešte karate? Myslím, ešte si dožiavaš tieto karate, že trenuješ? Hej, však šnúru, šnúru spravím ešte teraz. Chlapci prišli, minule bolo na tom, čo to bolo. Boli slavnosti na Jezusovom na meste. Chlapci tam tiež tak robili. Podlosti, a ja môžem kolegy počúvať tu 53 rokov. Urobím šnúru, tým aj 9. Urobím šnúru, čo tu robíte tak už aj. Šnúru na dajme. Tak roztočím si dajme. Roztočíš dajme. Fum, môžem aj hrať. Aho. Aho. Roštep je tak a šnúru je tak. A nebojíš sa, že keď si čerta už tak, že, to, no, že mu ublížiš? Vieš si to ustriehnuť? Ale facak. Ale problém bol v tom, že si mal tedy vypito, keď si od toho spriateľa zabil. Nie. Ty bol trezvý? Začalo to prvobyčajný. Nie, začalo to prvobyčajný. Tak, pošli sme k reštauračke. Už bolo večer, predzaverečný. A ja s bratrancom sme prišli zo Spiskej a sme išli okolo. A bratranec mi hovorí. Čiro ma prezývali. Mi hovorí, Čiro, poď ideme na pivo. Hovorí, znal si, vieš, že ja pivo nepijem. A na čo tam povedal? Poď, ja si dám. Tak pošli sme do reštauráčky a on, fér, prišiel sa na ní a tak držal drobňaky v ruke. A mi hovorí, Čiro, to môžem na pivo. Hovorím, dobre, fér, daj sa to drobne. Zobral som drobne, prišiel som na šenku a hovorím čašičke, Terka, pracovi daj, pol deci ferovi, daj pol deci jeden rum, 3 deci kofoli a im daj popíle. No a ja som si tak, som sa postavil po akumulačke, bo to bolo o februári. A ten rum som si malil do tej kofoli, do 3 deci kofoli, pol deci rum. A pomaličky som popíl. No on prišiel raz ku mne, už ak mal vypité, tak začal do mňa to vypadať. Že prečo ja lejem rum do kofoli, tak je malo im ferovi. Ešte tebe je potom, daj mi pokoj, choď, vypil si, kúpil som ti, choď preč. A ja som debatoval s chlapcami vedel. A naraz bratranec mi kričí, Čiro, bacha. A on ma tak držal pohár v ruke, tam ma chcel utresť pohár. Ja som ho chytil za ruku, išiel ma chytil tak za psi, som ho zahodil. On padol medzi stôl a porozbíral pohár ešte nejaké. Čašnička vybehla v ruku. A mi hovorí, čo sa tu robí? Hovorí, nič, Terka, to je v pohode, ktoré rozbil aj ten pohár. Ešte 50 korun som im dal, to je za ten pohár a ešte som preč. Chlapci mi hovoria, či to si zažadne? Dal sa jeho kašel na ňu. A jak som vychádzal vonku, on ma chytil za vetrovku, on sa stiahnu na zpoň. Tu mi roztrhal vetrovku. No tak dostal takého šacáka a padol do záchodu. A v záchode bola tma. Ja už som išiel von, vrátil som sa naspäť, keď sa mu naozaj večer nestalo. A on vybehol von, cadný. No ja som mu hneď vrátil, on padol do vecku. Som ho ešte chytil za ruku, vyhol a mu hovoril, fér, daj pokoj, daj pokoj. Ja som išiel preč. A vtedy bratrý skričil, že bacha, bol uteka za teba. Jasne. A tak to skočil. No. Ty sa už len otočil. No. Som ani nešiel nikde, lebo ja ho nemôžem prebrať. Tak som ho chytil tu za tepli, nič.
a ruky, nič. Ubehol 5 minút bol mŕtvy. To sa bol to lepeš mi krvácať. Ako pamätáš si to ešte? Bolo svoje pani, ako som to... Už som ani nešiel domov, ja som išiel naspäť do krčmy. A hovorím, Terka, daj mi pol veci a pivo. A on sa ešte pozeral na to, že ti pivo nie pivo. Daj mi pol veci a pivo. A zavolajte sanitku Boferovo, za moje živoko. Mi zavolali sanitku, prišla sanitka, prišli policajti. Ja už som ani nešiel domov, už som len čakal pri stole. A ešte policajti prišli, som mal ešte pol pivo. Policajti prišli a mi je hovorila, zdeno, dopil ľudí. Dopil. Bol som bol v Košice a uvozil. Po ktorom roku? 86. A do toho by si bol 16? Nie, 16, no? Čo si, hej? Koľko si mal 16? Nie, rokov bol vôbec ne. Ja, koľko si mal vtedy rokov? Tak, 85. 26. No. A odtedy si už nesedel? Teraz, jak za ty. Jak za tú vyhrášku. Za tú vyhrášku. No ako teraz si dávam pozor. To... Hovorím, radšej poviem, vieš čo, daj mi pokoj pre preč. A kolby už tu je, pri Tesku a toto. A hlavne vtedy mám radšej, keď mám vybité a ledva stojí na nohách. A ide skáka. Mm-hmm. Človek len vrtím do ňou a padne ako už. Ale najhorší je to, že padne a dajde sa udrie. A zase si v tom. A je to tu. Dobre, ale nedostala som ešte odpoveď na to, že čo ťa vlastne drží pri živote. Hovorí, že rád žiješ. Čo ťa teší na to? Prečo rád žiješ? No, že vždy čakám do čo nové. A mám rád nové veci. Nemám rád stereotypy. Tak už dačo sa mi začne opakovať, už ma to nebaví, vždy dačo nové. Takže čakáš, že niečo bude nové, a to je zvedavosť, vlastne zvedavosť. Tak aj teraz, naraz z ničoho nič, príde ku mne, čo ťa už tu robí. No dobre, ale za chvíľu to nebude nové, a čo urobíš? Ale bude. Toto nebude nové furt, lebo však nové je vždy len chvíľu nové. To sa len mozlík vlastne, že človek si... Vždy vie skôr zvyknúť na dobrú vec ako na zlú vec. A toto je dobrá hospodina, lebo človek vždy spraví taký krok, aspoň po väčšine normálny človek taký krok spraví, že keď dostane nejakú šancu, vždy si na tú šancu porozmýšľa, či to má, aké to má klady, aké to má zápor. Podľa mňa, keď vidím, že niekto mi chce pomôcť, tak zvážim a keď človek už nám zavolá, tak si myslím, že dostali sme tú šancu a tú šancu treba vyskúšať. Si myslím, že kto chce, tak tú šancu nechá. Mm-hmm. Len hlupák, ako sa vraví, si nechá ujsť a vlastne už potom do rozbehnutého vlaku, už keď to vlastne beží ten systém, tak do rozbehnutého vlaku sa naskočí, lebo sú tam vzduchové dvere, keď sa nedovolí. Ale šancu vždy treba skúsiť využiť aspoň, aká taká je malá šanca, že to vyjde, alebo to nevyjde, ale vždy takú povedz, každý budú skúsiť. No dobre, teraz ideme do zimy, hej? Čiže teoreticky sa poďme baviť o tom, že vydržíte v pohode, zimu prežijete, lebo však je dobré bývať v teple a normálne spávať v posteli. A ako to vidíte perspektívne, čo má ja? To už nebude nové. No, dobre, lenže tam ide vlastne systém, že človek, keď si zvykne na určitý systém a zistí vlastne, že ten systém je výhodný, tak preto mal by som rušiť niečo, čo je dobré, kde sa mi napríklad som už zimu prežil, postávam tam aj ďalej, lebo keď vlastne bývam s tými ľuďmi, s ktorými si rozumiem, tedy to si myslím dobrá vec. A tá zima pominie, treba zima pominie, leto je krátke, potom príde jeseň a zasa zima. A sa človek aj mne nezdá, ten rok utečie, ani neviem, ako mi tento rok vlastne rýchlo utekne. Mm-hmm. A teraz si zoberiem, že jeseň, o chvíľočku za 2 mesiace príde zima, napríklad prvý sneh, príde mrazy. No aj teraz vlastne v noci sú mrazy a
A keď si porozmýšľam, tak prečo mal by som spať vonku, a keď nemusím spať vonku. Prečo by som mal? Keď nemusíš, tak by si nemal. Ale veľakrát človek urobí takú vec, že je mi fajn a predsa idem na vás tancovať, hej? No, ale to sa už potom nazýva hlúposť. Hej, a koľko takej hlúposti sa urobilo v živote? No, ja už som ich toľko spravil. No, takže potom to je jedno, ako sa to nazýva, hej? Je škoda už na tým rozmýšľať, ale zasa potom dostanem tie minuty, ktorú sa spravím, tak potom dostanem taký normálny myšlienok. Rozmýšľam, ako sa z tej šlomastiky vlastne dostať, ako na tým všetkým rozmýšľať a vlastne čo by sa dalo s tým vlastne všetkým spraviť. Už potom už hovorím, že bol som na rivište, som si myslel, že no, niečo mi prejde, niečo mi neprejde a potom si poviem, a keď mi to znova neprejde, tak potom čo budem? Mm-hmm. Čiže napríklad... Vždy ťa to posunie do rozmýšľania, hej? Čo sa mi teraz vlastne stalo, tak je už dobre, tam som nakúkal trebárs a teraz rozmýšľam na tým, no dobre, vrátiť sa späť. Že ak ma nezoberú, už som aj na tomto variante, tak musím niečo začať robiť, niečo rozumné, aby vlastne som sa z tej slovenstiky dostal. Mm-hmm. A keď človek začne rozmýšľať, ktorý chce vieť poväčšine sám, lebo potrebuje si vlastne myšlienky poukladať, potom toto je dobré, toto je zlé, keď niečo také spravím, to som zase nemusel spraviť, mal som to minulo spraviť lepšie. Teraz už na tej istej chybe by som sa nemal popáliť. Pokoraj sa stavil som aj na tej istej chybe popáliť. Som si zase nedal pozor a tak ďalej. A vlastne ide, že človek vždy mal by ísť vlastne dopredu, nie dozadu. Že sa stalo, že už som zacúval späť dozadu, padol som na dno a z toho dna sa strašne ťažko dvíha. Teraz vlastne sme dostali šancu tohto všetkého, je to vlastne nedostali šancu, že vlastne z tohto môžeme sa dostať. Je to trebárs, je to taký rebrík, ako sa vraví ten z tých lán, čo sa kýva ten rebrík. Takže ten rebrík sa môže aj ustaviť, ten rebrík sa dá trebárs ukotviť. Ten rebrík sa ten nekýva. Tak by si si to predstavoval? Vlastne si myslím, že po trošky sa človek znova dostane z tej. Vlastne toto je šanca. Táto šanca už keď sa premeška vlastne, to je vlastne to ten rýchly. Ten rýchly, keď mi ujde, on je už v inom meste, tak ja ho nikdy nemôžem dobehnúť, keby som nezajem bieť. Tá rýchly už dávno predal tomu rýchly, sú sedia možná tí ľudia, čo mi chceli pomôcť. A lenže už ich nemôžem dobehnúť, lebo oni cez túto rýchly. Ja som stále na tej stanici, ja pozerám za nimi, ja si pozorím, že no, prepáčte, mohlo to byť možná ináč, mohol som si všetko stále ináč, mohol som sa len treba ináč. A takúto možnosť, ako teraz máte, tak už niekedy vám niekto pomúkol? Toto je prvý raz takéto niečo? Nie, mal som zdravný čas, mal som šéfa, chcel mi pomôcť, lenže sa mi tam nepáčilo, len sa mi začal starať veľmi do života. Zasa keď sa veľmi postará do života, začal mi zaujímať, kto tam, kto tam a toto. Vlastne som už, som sa cítil, keď som bol vo väzení, lebo už keď mi niekto má rozkazovať, tak to už. To už potom už mi pripadá, že už nie som svoju právu, keďže o sebe vlastne nemôžem rozmýšľať. Keď začnem o sebe rozmýšľať, tak ktorý si povedal, no dobre, som to spravil, to som pokazil, to napravím, to nenapravím, to sa napraviť nedá, koľko veci sa nedá napraviť. Nikdy, ako sa vraví, sa človek nevracia do tej istej rieky. Ja som sa nikdy nevrátil do tej istej rieky, ako pri vzťahoch, pri zamýšľaní. Nikdy do tej istej som sa nevrátil. A teraz do Volkswagenu chceš ísť? No, dobre, to je troška inšie, lebo to, vlastne to má živiť. Toto má vlastne živiť, jediné, pod iné som ani nechcel zatiaľ ísť, lebo musel by som si po papier, po matúšku vysvedčil, to kade čo. A vždy som s týmto, kdy som vyšiel, kdy som mal dosť peniazy, a inú ďalšiu možnosť som aj nehľadal, som kosil predtým, to som robil vlastne. Teraz sme dostali túto šancu, na tú šancu sa snažíme využiť. Ako ju každý využije, to už je na každém, to ja tiež nemôžem povedať, že prepáč, dneska sme spravili toto, dneska si ty navaril, si neskazil. A teraz prepáč, nespravil si to svoje poriadne.
To je tiež o rozkazov. Každý si zodpovedný za svoje skutky, za všetko, čo spravuje. Tu sa vraj, že každý si zodpovedný. Čiže u vás zákon ulice je taký, že každý sa stará o seba a jedno do druhého, ako nevykvete v tom, že nerob to, ale... Nie, my bývame spolu, hej, napríklad teraz bývame spolu, hej, že my nestane sa dovoliť, že neostaneme doma, lebo ráno na horúčku, je napríklad sa, ja som ho uvedený, takže potrebujem sa dať dokopy, veci si dať poriadku a tak ďalej. A tak sme my ostali doma. Oni povedali, že idú do mesta. No tak poďte do mesta. Ja nikto nemôžem držať, ale nemôžem rozkávať. Pôjde, niekto. No už na zajtra už som si rozmyslel na plán, že čo sa musím poriadiť, to si musím poriadiť. A zasa je to, to je zas obmedzené, keď sa niekomu rozkávať. Samozrejme. Áno, lebo keď napríklad žijem napríklad so ženou, je mi domácnosti, tak sa dovolím. No dneska sa stretneme pri tomto obchode, pôjdeme spolu na rátu. Sme sa neupísali, slová sa na ničím, ako sa vraví. Každý sa zodpovedný za svoje dieťa a vraví, že teraz ja tiež nemôžem hodnotiť, že? Takže takýto vlak mal. Preto sú tam pravidlá hry a ja som ich počul od celý výtek. Ale sa mi to na jednej strane páčilo, tie pravidlá hry. Ale tiež mám proti tomu nejaké výhrady. Nie, že je to pre naše dobro. To bol veľmi, že takúto možnosť, čo môže dostať sa pre mňa raz za svoj život. Ja som už takúto možnosť mal. Som mal dobrého šéfa, som sa stará do mňa po svojho synku. Som u neho býval, všetko len už začal mi do mojej osoby veci nezísť a to už sa mi už to nepáčilo. Už potom naozaj to už môžem odovzdať doklady svoje, som je svoj právnik, starajte sa o mňa, dáte ma dostal, to je isté, čo by som spravil. Tak si sa cítil. Áno, tak som sa cítil, lebo on mi začal, že nestretávajú sa, to sú bývalo, nestretávajú s tým, rok to, poď som len tam. Už mi to vlastne zlovo, že to je vlastne moje obrazovanie, lebo keď mi to začne rozkazovať, tento správe, takže tam to správ, nikde nikoho, ostan tu na hľadu, čakaj, robí tu, musíš ma čakať, tak prečo mal by som to robiť? Ja si to všetky môžem vodiť a normálne môžem skočiť takisto do Dunaja a to je to isté. Lebo naozaj, keby som len na takýmto vecami mal uvažovať, tak človek by sa musí stopiť vláze, že by som mal uvažovať. Bože, prečo som sa vlastne nestaral, pretože mi niekto bude rozkazovať? Áno, keď mi rozkazuje, že v robote tak je to všetko nižšie. Takéto aj medzi ľudských vzťahov. Stále si myslím, že tento projekt my nespravíme prvú, lebo potom som počul teraz dosť veľa, som počul vlastne cez tento víkend, ja som bol až do toho úplne vtiahnutý, vlastne, čo sa tu jedná. A páči sa to ako myšlienka? Myšlienka je to dobrá, no len... Máš nejaké výhrady? Nie, to v začiatku, keď som to počúval, tak sa mi to zdalo ako, že je taký prehnané, že bol niečo takého to, akože človek, ak nám prihodilo, že sa niečo takého pustí. To sa mi to zdalo, no dobré, absurdné najprv, potom keď som na tie porozumie, som na dobré, no, ale využiť to možno, že skúsiť ľudí niečo a potom môžem spať, že všetko je na nás aj tak. Áno, všetko je naozaj na nás, lebo každý si je za seba zodpovedný. Nemôže povedať, že čo on zajtra spraví, čo on nie spraví. Bývame spolu, varíme spolu, máme spolu, rozprávame spolu. Ale jeden druhý mu isto nemusí. A on zasa chce takú jednu formu, aby sme sa delili, že jeden týždeň bude ten, veľmi druhý. To je na tom base, to si myslím. Ako na služby sa, na smenu, to by sa ti tak nepáčilo? Nie. Prečo? Tak by sa ľudia dohodnú, že by sa ľahko dá dohodnú, že by sa dá spraviť kompromis, by sa spraviť toto, alebo sa spraviť. To sú kompromisy. Jasné. Keď človek nerobí kompromisy, tak to už potom... Dalo sa vždy spraviť aj, keď som sa rozprával aj kamošky, mama, takže vždy sa dá spraviť kompromis zo všetkých.
deden ustúpil, stačí treba, že nie celý krok, pol kroku ustúpim, no dobre, no, tak máš ty pravdu, no zahodím mu to, čo ustúpia, povie, ak no, mal si ty pravdu. Takže ja to zase tomto vlastne teraz. Jasne. Myslím, že táto vec, treba ju skúsiť, ale to je to len dávne na začiatku. Teraz som si to odskúšala, to vlastne, keď som tam bol napríklad robiť, neviem, ako oni budú na to dávať. Každý na robotu reaguje iná, že na kade aké roboty reaguje iná. Ja som bol zvyknutý, čo mi kázali, sa to by spravil, kdyby som nešiel do toho hádu. Tým by ma to vlastne nebavilo. Ukázali, poď na robote, vyčasť tam roboty. Išiel som vyčasť tam roboty. Mne je robota, to po ľudí mi rád. Prečo vlastne si robil? Preto som robil takú robotu, lebo som chcel robiť. Keď som chcel, no, robota mi živila, to vlastne som si porátal. No, mám tam dosť peniazy, prečo mal by som hľadať robotu, kde mi dávajú mene peniazy. Mal som vlastne ponuku, mohol som ísť na jar robiť do firmy Marianu, kosicu. Áno, tam mi dávali 550, že je tam tam. Áno, boli by zaujímavé, všetko samozrejme. Lenže, ak mám exekútor, ale exekútor je príde na mňa, to vlastne je dobré dve tretiny. Dostal mi 150 eur. Keď sa vo Volkswagen, mám 800, mám 1000. No dobre, a aký máš dlh? Keď ten exekútor príde, tak to znamená, že máš nejaké dokážky, nie? 4, tieto 4 dopravné podniky máš za sebou. Tak to splatíš na škole. A tam vždy všetky peniaze ostatky ľudia. Nevyplatí sa to? Neviem, no ale zase, no, do tej firmy Marianom potom som sa rozmyslel, či tam určití ľudia, ktorých nemusím. No vlastne som si porátal, už keď som do Volkswagen, tých pánov, keď som vlastne, prečo mal by som to mať? Jasné. Tiešil som sa tam dobre, ktorý som zasnený. Peniazy som mal dosť vlastne zarobený. Nikoho som nepotreboval. Išiel som do obchodu, išiel som sa do reštaurácie. A som si posledný tam. Mal som kamošku, išiel do obchodu. I som sa nepýtal, že čo? Vyber si. Žijem čo ďalej vlastne. A to vlastne to, že teraz mi dostali šancu. Teraz ja rozmýšľam, čo ďalej s tou šancou. Uh-huh. Ako si to udržať? O tom rozmýšľaš? No, tak tých 60 eur, to nie je tak, že pak položím, že čo, to si pôjdem dva dny do Volkswagen, mám 60 eur. Tam sa ľudí... Kedy sa tam pôjdeš opýtať, že si ťa vezmu smrti? Potrebujem si vybaviť papier. Aha, čiže potrebuješ najprv doklad nejaký, hej? Ten doklad. Ale to je v pohode, to je 40 minút. Potom musím zistiť, ako má všetko náladu. Čím viete sa mňu rozprávať, lebo mám pár rokovinkov, to by sa zomzalo. Čiže potrebujem sa. No dobré, ale kedy to chceš urobiť? Potrebujem to spraviť tento týždeň, lebo tento týždeň vlastne voľný. Potom budúci celý deň rozprávať. Dobre, to znamená, že dneska je pondelok, ten papier hovorí, že trvá 10 minút. Pláne zajtra. Zajtra. Ak sa nič inšie nezmení, ešte už neviem. Čo by sa mohlo? Takto, čo by ti to zapustilo? Môže sa to zmeniť, že zajtra sa to neviem, že sa zvedeme. Že budeš dnu? No, že ostane dnu, ako sa dneska ostal tam. Lebo potrebujem si pár vecí si trošku objasniť. Toto tiež všetko prišlo tak rýchlo na mňa, vlastne zjedným nedúšam. A teraz vlastne, som bol prvý som bol teraz na tých skúsov, ako sa robí. No, mne sa to napríklad páči, hej? Keď som im rozprával, oni sa proti tomu mali výhľad. Prečo pravidlá hry sú pravidlá hry? Pravidlá hry treba dodržovať, nie ju porušovať. Kto má tie výhľady? Kolegovci? Kolegovci, áno. No však to preveď. To je ich problém. No to je ich problém. Samozrejme to je ich problém, lenže tam podmienka, bola podmienka, sa musí plniť. Je to úplne jasné, je to len na nich, do, ako no, to len, je, no, len zase, zlepo, dobre, len nie, nie je to zase na tom, že ten projekt je pre 5 ľudí. A stále ešte som sa ho nepýtal, že to je napríklad 2 ľudí. Na ulici je to tam nových. Tak tým ľudí dodá,
vám nebude jedno, kto tam príde. To je no, zrozumiteľné. To by sme hovorili, že nechce. Nechce. No, ale vy všetci ho nechcete, alebo iba ty? Alebo je niekto, kto ho chce? O, tak lebo to je zložité. Všetci ho poznáme. Je, že tak teoreticky sa to dá. Teoreticky by sa... Keď nebude piť. Ak nám pitie, to je konec. Nechále večer. No, dobré, že čiže sa to je zase... O tom je to, že vlastne očer neurobi žiadne nič zlé, on má len sám pre seba vypiť. Takže je rozdiel, že sprchy sú všetko sú a on počúva nás, aby ja som niečo voňal také. Samozrejme, je to zrozumiteľné. Je to také ťažké. A on sa to neukáci. On vôbec to spraví do papulončov. To je jasné. To je úplne a sú všetko. Ten ančo nebýva, čo sa nás nevesli, to je reálne. Môžeme to už len tak prípadať. Dneska však, dneska tak riadi, ktoré tam bojilo v tomto. Dobre, na dole sa nedávalo a som mluvila. Ale tým poriadujeme všetko, ktoré ostali spolu. Ako ja som si všimla, že ty si potrpíš na poriadove, to je to úplne fantastické a myslím si, že to je veľmi, veľmi dôležité, lebo to je prejav takej úcty sám k sebe. Ty hovoríš si, že sa nemáš rád, ale to neuznávaš. To je prejav úcty. Vážiš si sám seba na toľko, aby si chodil čisto. Lebo vieš, že je to príjemné, že je to také. Ja som vlastne chodíval tými autobusy. Býval som napríklad na to záky, že býval tým garáži. Tam sa ti dal sloboda, ktorá po práci, sušiel na také, čo sa mi nikto nebude vyrobil. Ani som nikto to nerozprával. Teraz rado isté vie, že mám toto, kamarátom, stôl, takže on tak isto u nás aj tak vera, je to vždy s ním inde. Vy sa s ním nejako dojedná, že správne kúser, že ten kúser sa vždy dá riešiť. Dokiaľ nedostane ho za slovy, on už toľko rád zákaz zrušil, že už stane vlastne. Ale lenže to stále robíš na dobre, môže mať už náladu, tak ďalej je na nám. A tuto je tá firma, to je taká firma, ktorá pre mňa nič neznamená. Možno by som si mal hľadať firmu. Mám námeru v Izraelske, čo je vlastne riaditeľ všetkých pošlovcov. A ja všetko pozor, ja som teda potom pozorný. Už keď bude zle, že či som mal tých hlavy svoje, aj keď som si opak pozor telefón. Ale sú určite čísla, staré hlavy, to je isté. Je to, no, to je všetko o tom, a keď sme zmeškali, čo nepovedali. Hej, a úplne ako cudzí, lebo vy sa asi nepoznáte všetci medzi sebou. Všetci sa poznáte medzi sebou, vážne? No, čo zveľa sa poznáme. No. Minulé, čo sa nám stalo, vnúceme do Teska cestovali, do Čňova nás zaviezol autobus a nás nechcel z Čňova autobus. Už nás dnes? Nie. Nám povedal, že do domovci, aby sme šli. Fakt? To je to, čo som nemal rozprávať. A mali ste lístky? To je jedno, keď sme boli mali lístky, odpovedali nás o autobusy. Lebo ste nemali? Nie, práve, čisto nie. Pohľadu ste boli? Pohľadu ste boli? Pohľadu ste boli? Pohľadu ste boli? Bezdomovci, a bezdomovca nechceli. A tam bezdomovci nebudú. To nám to nás, keď išli potom peši, potiaľ sme šli, čo nemá akože peši, tak potrebujú, keď sa už nešli, a tam vyšiel z domu, pekne som ho poprosil, tak nás opravdu. Deň, noc predtým sme nespali, vlastne tie mikrospánky sú také, toto je okamžite, to si čo myslím, to tých 10-15 minút. A teraz aj oči otvorí, tu sme raz boli, a teraz na vodu sme nemali, sme nemali, tam nič nebolo. Ja už sa len cintorín napijem, čo nie tam.
No toto sú brúdy, vody sú brúdy. A potom prišiel a automaticky nám teda, že my sme teda bezdomovci, že my sa vozíme autobusmi, že chodia na pešky. No keby sme mali ísť odtiaľ, tak možno by sme do nedele ešte boli šli. Bolo to jasné, to vlastne z piatka na sobotu to bolo. Keď sme to nikto nám to neveril, ani blázne bol to spolu. A dáme sa stratiť, chodíme si niečo kúpiť, dali sme do testa. A čo sa stalo? 93, čo má konečnú. Jasovskú. A ja som videl 9 volač. Som myslel, že to je 9. Si nevšimol, mal to volá to vysvietené, 91. Čúňal, skoro som infarkt dostal. Ale sme vystúpili z toho autobusu, hej. Tam je taký kúl, viac taký zvláštny. Teraz sa tam hlavičky boli, my si sedeli. Chvíľočku šiel, znova sme budeme nastúpili. Prčí zase tie isté kolisky, zase na tom vysvetlili. Ten ďalší tam sa vysvetlili. Ten pán kúdne, citrovaný, nemu tam pekne, som ho pekne popýtal, každý deň som pekne. Bez problému. Ja som ho do auta, do Tesku, do Petra Altina, kde sme chceli. Jasné. Dobre, ale vlastne sme predstavili pri tom, že takže vy sa poznáte všetci. Tak ak ten, ktorého nechcete, tak môžete vy si vybrať niekoho ďalšieho vybrať. No, to je práve ťažké, lebo tu nastaví tieto problémy, že napríklad zoznamu není ten Čiže treba nájsť niekoho, kto to dokáže zaplatiť. Čiže musí mať peniaze, musíte mať istotu, že ten niekto buď si zarobí a zaplatí, alebo zaplatí a zarobí. To je vlastne o tom je to, ale ja to neviem, ako to budeme riešiť. A takých medzi sebou nemáte, ktorým by ste mohli takýmto spôsobom? Sú len tie zase, áno, to je, neviem. Ja mám 15. Vlado? To by bol Vlado? Musí sa stať. Utro. Každý z nás je pracovný. Ja ste videla aj. Ale čo s ním, čo vlastne môže robiť?